Ahojte, vraciame sa opäť k zaklinačovi. Stojíme na brehu. Po návrate z ostrova Čierneho rybáka, či ako sa to volá. A síce by sme mohli pokračovať ďalej na tom ostrove, však už je tam treba len jednu vec spraviť. Ale došiel som vybaviť veci. Prv ako postúpim v hre vlastne na koniec kapitoly. Aby sme to ujasnili, sú veci, ktoré sa mi už nepodaria. A budem sa im postupne venovať, ako tu budem prechádzať. Ale sú aj veci, ktoré sa ešte urobiť dajú. Priznám sa, že som v noci skúšal nejaké možnosti ako toho, čo najviac ešte porobiť. A zistil som, že to, čo mi asi najviac išlo, prečo som sa vlastne vracal, sa mi už rozhodne nepodarí. Ale čo sa mi ešte podariť môže, to sú nejaké dialogové možnosti tu na v dedine s jednotlivými týpkami, s ktorými som ešte nehovoril. Zavracené vetro. Už aby byl večer, ačkoliv poslední dobou mám hrozné noční múry o půlnočnicích. Popiš mi ty sny trochu. Půlnoční démoni se objevují, když měsíc stojí vysoko na obloze. Zdálo se mi, jak mě nesou vzduchem, tančí kolem mě a pak mě nechají spadnout. Máš tušení, proč se ti takové věci zdají? Jednou v noci jsem viděl půlnočnice tančit na polích. Ještě teď mi z toho běhá mráz po zádech. Řekni mi víc. Viděl jsem démony zrozené z měsíčního světla, větru a půdy, vychladlé po denním horku. Vznášeli se nad zemí a v očích měli zlobu. Když se na mě jeden podíval, věděl jsem, co mi síly stačily. Přísahám, že do polí už nikdy v noci nepůjdu. Díky. Něco s těmi půlnočnicemi udělám. A toto je zajímavá věc, že já jsem půlnočnicu vlastně okrem té celiny nestretol. Byl jsem na ostrov, ale ten mrzout rybář... V noci tam nacházam iba tě požíračky, tak nevím, že v čom je problém. Jak se ke mně mohla takhle zachovat? No jo, ženské. Neměla bych zdraví. Alvin tě obdivuje. Víme. No. Zaklínači, kvůli těm polednicím nemůžeme na pole. Já jsem přece už řešil. Jo, jo, vím, že zaklínači nedělají zadarmo. Snad ten lakomec Hoffman pustí nějaký groš, když nás toho problému zbavíš. Odkud se ty polednice vzaly? Tento dialog jsem už myslím mal. Problém je, že poludnice se nedají vyřešit tím způsobem, že prostě nebudou. Rád se dozvím víc. Polednice se rodí z horka, zármutku a oráčova potu. Tančí na slunci a lákají bezstarostné pocestné. Tanec s nimi ještě nikdo nepřežil. Odcházejí po západu slunce a vracejí se druhý den v poledne. Díky za vyprávění. No, zajímavé je, že my jich stretáváme celý den. Takže... Ano, poludnice jsme viděli, aj čili, ale čo se týká polnočníc, tak tie jsme teda nestretli. Je to, aby nie sú až také zaujímavé, ale taká tá v tom čepci, tá by zaujímavá mohla byť. Toto je tuším tá s tým parfumom. Problém je, že oni sa tu tie baby spawnujú nejakým divným postupom, že nedá sa nejako exaktne povedať, kedy ktorú stretnem. Bolí mne záda. Veru, veru. Mne sa nezdá, že by mela pršet.
No a počas môjho nočného predohrávania som stretol tú babu v tom čepci, čo chcela šatku pre dceru, čo sa ide vydávať, také niečo. A ukázalo sa, že nechce šatku, ale v skutočnosti chce šál. Mne to bolo divné, lebo keď som jej dával tie šatky, či zlatú alebo červenú, tak mala nejakú odveci hlášku, takže správne jej treba dať šál. A toto je ona. Určite si procestoval celý svět, takže tě moje otázka nepřekvapí, ačkoliv zní divně. Co chceš vědět? Chtěla bych pořídit dceři nádherné svatební šaty. Kde bych k ním mohla koupit nějaký krásný šátek? No a tu máte, že dámský šál. Up. O, přesně takový šátek jsem potřebovala. Díky. Moje dcera bude nejkrásnější nevěstou na světě. Pokud to nikde nevyžvaníš, prozradím ti recept na bílý med, který jsem ukradla u pekaře. Od té doby nepeče své cukrové panenky. No a to byla, že stará dědinčanka, ale teda moc staro nevyzerala, že? Oh, najdi si nějakou slušnou práci. Marigold chtěl, abych ti řekla o místních bylinkách. Prý je budeš potřebovat na své elixíry. Marigold zajímá o bylinky. Chtěl, abych mu prozradila tajemství Libečku. Nejspíš mu padla do oka nějaká místní holka a ta bylina mu tě nejspíš připomněla. Pomáháš nám s nestvůrami, takže ti to ráda oplatím. No, takže ta jistá ženská, dvě dialogové možnosti. To je od Marigolda velice nezjištné. Rád si o bylinkách poslechnu. Výborně, ale neměj mě za nějakou čarodějnici. Vím jen to, co ví každá chytrá ženská. Neboj se. Ginajša, neboli měsíční růže, připomíná šípkovou růži. Podle pověsti roste tam, kam dopadla padající hvězda. Bylinkáři používají její okvětní lístky. Dřišťál určitě znáš. Jeho černé plody se hodí do infuzí. Zimoles je dost vzácný, roste hlavně na polích. Jeho listy připomínají břečťan. Pořádně se na ně podívej a určitě tě napadne, k čemu se hodí. Děkuji. Jak je libo, vrátím se zas k práci. Tak. Tuto ranu máme vlastně vybavené skoro všetko, co se tu dá vybavit. A teraz můžeme jít prostě lovit. Do polí, poludnice, případně aj tie polnočnice, ale naozaj polnočnice som žiadnu nestretol, sú tam len tie požieračky. Tie požieračky sú za 200 bodov každá a tie sa docela oplatia. Ale poludnice to je trošku iná kapitola, no. A žiaľ teda počas tej nočnej prehrávky som si uvedomil... A tu si. Fajn. Ten pancier, ten je tiež predajný, takže berieme. Ešte stále môžeme predávať. Do okamihu, kým neukončím Dagona a poslednú vec s pani Jazera, to ešte môžem, tak do toho okamihu a stále dá predávať. Nie je. To musí byť oné.
A, tu je. Inak pekný detail toto. Akých pekných detailov je tu celkové dosť. Len ten duch karbaník tam tiež ešte stále straší. Vymol som si potom ešte také absurdá toho engineu, že tieto malé potvorky nevrhajú tiene. Tak tu je veľa vecí, aj napríklad rastliny, čo nevrhajú tiene. Čo sa vlkov týka, nemám nejaký veľký záujem o konflikt, takže ich oblúkom obídem. Môžem ísť rovno do polí. No a polia. Polia sú najväčší problém. Tomu si povieme toľko, že je možné zachrániť aj celinu a ako som už asi hovoril v minulých častiach, tak to má niečo spoločné s tým venčekom, čo mi dal pustovník, čiže kde to máme? Tento venček z nesmrteľníku, hej? Tak. Ten, keď dám celine, tak ju vyslobodím. Lenže ona ma už atakovala po tom, čo sme ju prvýkrát ako to povedať, zapudili. A vlastne stačilo vojsť túto kúsok do polí maximálne tak sem a ona sa zjavila. A ja som jej povedal síce, že jej chcem pomôcť, ale ona ma napadla, bol som nútený akože zabiť. Blbé na tom je, že sa už potom nerespawnovala, takže nemal som jej ako a to som skúšal veľmi... veľmi dôkladne. Nemal som jej už ako dať ten venček, čiže... pokiaľ to chcete hrať naozaj na 100%, tak to musíte urobiť takým spôsobom, že divý hon pre toho pustovníka zapudíte pred tým, ako vyriešite tie dve baby. Proste nemáte inú možnosť, ako celinu zachrániť. Musíte už mať venček, keď prvýkrát budete o tom jednať. No a to je práve ten problém, že mne sa už celinu nepodarilo stretnúť. Nech som skúšal čokoľvek. Dokonca teda nemám to rád, ale prehľadával som aj nejaké fóra, že či predsa len ju nie je možné niekde stretnúť. A zistil som, že proste nie. Je to škoda, pretože mať to kompletné ma celkom potešilo. Ale keďže je možné, že v budúcnosti budem ešte dohrávať tú hru raz s tým, že Alvina dám Shani miesto Triss a možno ešte nejaké ďalšie voľby urobím inak, tak zatiaľ ma to až tak netrápi. Potvrdilo sa mi, že našťastie pani Jazera mi dá
prakticky všetko, čo môže, aj bez toho, aby som zachránil aj Celinu. A to bol prvý, to bol môj taký problém alebo starosť, že či môžem získať tú hlavnú odmenu. Zjavne áno, proste tam nie je problém. Tuším, som už pri ňom bol. Tak teraz mám lepší art. Čo sa týka Celiny, tak naozaj asi neexistuje žiadna šanca. Napríklad aj tuto, tu je to miesto, kde sa to stalo, však si to pamätáte, sa nezdržiava ani v noci. To sme tiež skúšali. Malinče. Skúšal som aj ísť znovu hen tam na tú strechu. Proste nič. Aha, tu sú nejaké potvory. Agoniak. Toto je také dosť zaujímavé, že jednobodová príšerka, hej, a sú s ňou takéto problémy. Aha, tu je ďalšia. Ďalší taký, skoro by som to až nazval, že problém počíva v tom, že čo boli baziliškovia a vyverní na ostrove Čierneho rybáka, tak sa prestali respawnovať. Tam som zistil, že oni sa aspoň trošku zrespawnujú nejaké kúcky potom, čo... Čo je tu za potvoru? Výverná. Oni sa trošku začnú respawnovať, aspoň pár vyvern sa zjavilo potom, čo som zabil Dagona, čo si predvedieme. Takže áno, situácia je reálne taká, že som prešiel v noci kapitolu až po koniec, aby som si overil, že čo, ako, odkiaľ, pokiaľ. Toto, čo tu teraz robíme, to je v podstate obyčajný čistý grinding. Žiadny ďalší význam tomu netreba prikladať. Rád by som olevelil.
No, neviem, či sa mi to podarí, lebo väčšina tých potvor vlastne už neprináša nejaké veľké skúsenosti. Pravda je proste taká, že niektoré úlohy sú splniteľné iba v správnom poradí, no a táto bola jedna z nich. No, čekneme si, my sme drobátko zrespawnovali nejakých pár potvorok. Nevidím nikde nič a nikoho. Ale zase viem, že určite sa tu zjavujú tie potvory v kuse, takže... Á, tu je! Len
Náš problém je, že potrebujeme ešte 12 000 bodov a to sa nedá iba hubením tohoto hmyzu zabezpečiť. Slušné akrobatické výkony, to treba ako uznať. O, tu, aké? Okay. No. Moc. Takže problém je, že naozaj treba najprv zaplašiť divý hon, až potom riešiť Alinu s Celinou. O, z toho sa už asi nedostaneme. Keď sa tým trezvo zamyslíme, tak ani tých 12 000 bodov do ďalšieho levelu tak ľahko nedostaneme, lebo 12 000 bodov to je takmer 100 týchto potvor. A ďalšia. No, čiže medzi 60 až 100 poludnicami by som musel zabiť, aby som... aby som olevelil. Čo teda povedzme si na rovinu, že je viac menej nepravdepodobné. Takže... keď sme si takto priblížili, ako sme si to pokašľali, môžem ísť pokračovať v hlavnom príbehu. No a hlavným príbehom je samozrejme zabitie Dagona, čo je taký hlavný bod dnešného programu. A vedie už viac menej priamo ku koncu kapitoly. Pred koncom kapitoly je ešte možno zdravé si pobrať veci. A popredať, čo sa dá. Geralte? Tu nám môžeme predať tieto pancieriky. A to je v podstate všetko, čo môžeme. Vraj sa zíde ešte nejaký šál, ale o tom neviem nič. To som len počul a neviem si celkom predstaviť, že na čo. Inak už s Julianom nemáme veľmi čo robiť. Ešte môžeme skúsiť predať alchymistické ingrediencie, ktorých máme nadbytok tu na... viete? Viete, Abigail?
Co chceš? Padaj. No, takže čoho tu máme? Mnohé kusy. Prečo to neberie, čo som dal zrušiť? Aha, áno. Dobre. Áno, v podstate máme také zdravé počty od všetkého. Zatiaľ by som alchymistické veci už neprehrieďoval, môže byť shortage v ďalšom pokračovaní. Možno ešte nejaký last. No, to by mohlo stačiť. Dá sa teda povedať, že už tu nie je veľmi čo riešiť. Dostali sme všetko, čo sme chceli. Takisto som zistil, že ani posádky hrobiek, čo sú tu tie dve krypty, v tejto kapitole sa nerespawnujú, takže ani tam nemá význam chodiť. Rengar takisto už nemá čo povedať. Podľa toho, čo v žurnáli je napísané, tak to vyzerá, že ako keby ešte mal čo povedať, ale jeho nejaká posledná replika, alebo teda nejaký dialog s ním je naozaj až úplne na koncovitom konci kapitoly a úplne na inom mieste, kde sa nečakane zjaví, takže uvidíte. Takže ideme opäť na tento ostrov tuto. No a v blížiacom sa sumraku sme došli na obvyklé miesto
pani jazera je tu a všimnite si, že vyvehli nie sú a ani bazilišok, keby bol, tak by ma naozaj veľmi, veľmi, veľmi prekvapil, ale proste tu na žiadny baziliškovia. Čoho už vyplýva, že kým sa niečo neurobí, tak sa nič nestane. No a, aha, je tu kráľovská vyverna, super. Predsa len trošku respawnujú. Tak, za toto sú trošku krajšie body. Celkom dobre vyzerá ten dráčik. No ale vo všeobecnosti teda sa dá povedať, že toto je čisto, že drobné. Otázka je, že či sa tu ešte nejaké zjavia. Lebo, ako vidíte, tu na, kde býval celý krdel, nie je proste nič. Ale skúšal som včera aj pomerne dlhé doby tráviť mimo ostrova alebo prekempovať a proste nič sa nestalo, absolútne žiadny pokrok. Takže môžeme ísť pozrieť Dagoníka. Pred súbojom s Dagonom, ktorý nie je vôbec ťažký, ale prestrika príhodu a pre pokoj v dome odporúčam dať si určite lastovičku a prípadne puštíka na zrýchlenú regeneráciu energie. Pušťoš, zároveň ste si tým uvoľnili miesto v inventári a lastovičku asi mám len v namixovaných. Dobre, vyzerá to, že vlčie kože sa tiež ešte dajú predať. Dobre, dá sa svietiť, uložíme si to. Ideme vyvolať, no aj si logneme lastovičku a ideme vyvolať Dagona, toto je krása. Vnímajte. Dagon je naozaj krása vec, ale sranda je, že on je prakticky úplne neškodný. On celú svoju energiu berie z týchto svojich
uctievačov a vždy, keď mu ich zabijete, tak mu ubudne zo života. Takže oni sú prakticky neškodní. Len treba striebro na nich samozrejme. A používať omráčenie vo veľkom. Niekedy to proste nejak moc nevyjde. Toho omráčeného to nejak nechce killnúť. Za istých okolností. Ale pokiaľ máte to štígro, že nebudete mlátiť do dragona namiesto do toho omráčenca, dostali sme ho. Vôbec to nie je ťažké, dá sa povedať, že na to, aký je to hoved, tak práve celkom decentne sa dá pracovať tým, čo z neho zostalo. Toto je z neho. Teraz je také ďalšie malé tajomstvo, že nie je múdre ísť rovno za pani jazera. Lebo tým už fakt spustíte posledné dejstvo kapitoly, kde sa proste stanú veci, ktoré sa vám nemusia tak celkom páčiť. Preto je teraz celkom múdre
aj keď je to vlastne iba z takých, nazvime to, že demonstračných účelov, sa vrátiť na pevninu, tam sa povedzme vyspať, pomeditovať, prípadne ešte popredať, čo som z tých rybákov vyťažil. A hlavne sa vracame na pevninu, lebo naozaj dalo by sa to v podstate už skončiť, nič dôležité sa nestane. Hlavne sa ešte dá ukázať jedna vec. To sa zasmiete veľmi rýchlo po pristátí na pevnine. Takže pristali sme na pevnine a tu niekde bude, alebo doma bude, ťažko povedať, rybár. Vidíme ho tu niekde. Áno, tu je. A v tomto štádiu, keď je Dagon zabitý, ale ešte sme nehovorili s pani Jazera, sa kráľ rybár dá jedinýkrát prinútiť k hovoreniu. Sjednal som mír medzi lidmi a rybookými a porazil som Dagona. Tak co, nemáš mi co říct? Aspoň to zkus. Jedno slovíčko mi poraď. Než si začnu myslet, že si prostoduchý zabedněnec a navíc pěkný mrzout. Cože? Prostoduchý zabedněnec a mrzout k tomu? Sice toho moc nemluvím, ale zabedněnec a mrzout. Taková drzost. Aha, děkuji. Ďakujeme za to, že aspoň niečo si povedal. No a čo sme chceli? Chceli sme popredať, čo máme. Tak idem, a hlavne tie vlčie košky. Takže ideme za tým pustovníkom, ktorý ich jediný kupuje. Asi ste si všimli, že ani tu neboli dlhšiu dobu nejaké dvory. A zrazu bum, Viverna. Takže to, že zabijete Dagona, tak trošku spustí nejaké veci v hre, ktoré predtým fungovali, povedzme, a potom zrazu nie. Čo sa týka Berengoša, s tým stále nemá význam hovoriť, už tu vlastne je tu ešte chalan, je, no. Proste nemá s ním význam hovoriť. Vyvernie plodiny, kúpi krčmár určite veľmi rád. Kusky ryboluďákov možno tu na Abigail. A ona už spinuška. Co chceš? Aká je úsečná, že? No. Takže povedzme takto.
potešilo zatiaľ. Zatiaľ neprehovoríte s pani Jazera, zatiaľ sa tu na akože nič nedeje. Môžete normálne obchodovať aj všetko. Kečmar, kde si? Tým, že už je večer, tak by sme tam mali mať tie požieračky. Pravdu povediac by ma vyšokovalo, keby som ešte stretol tú celinu. Lebo skúšal som to veľmi dôkladne, ale už sa nezjavila. No a už sú tu požieračky. Je matroš pre... A trošku je meč. A teda áno, čo sa týka skúseností, tak je to podstatne lepšie. Kvetinky ma teraz nezaujímajú, ingrediencií mám relatívne slušný počet. Ďalšia požieračka. Až dve, tuším. I? Tam sa dalo vidieť, ako ten pad biela po nej. Takže vlčie košky vykupuje jedine tu na pustovník. Jak ti mohu pomoci? Takže to by sme mali a ešte tu a
Což je super. No, tie tesáky, to sa asi podarí zašmeliť aj inde. Tak slovička môže byť, to je do slotu, ktorý máme. Fajn. Dobre, knihy myslím, že všetky už máme. Akurát treba pozrieť, či ešte poznáme jeden receptíček. A to... A toto poznáme jednoznačne. No a to je vlastne recept, ktorý by sme si mali uvariť v dohľadnej dobe. A tým, že je noc a máme času Habakúk. Tu niekde bolo ohnisko, áno. Tak si môžeme naozaj trošku povariť. A tá Dagonová miazga, to je mutagén ďalší. Takže bez nejakého veľkého niečoho to proste uvaríme. Dáme meditáciu. A v inventári sa nám objaví Dagonová miazga. Toho proste vypijeme. Tu je. Tento elixír nám dal jeden z bronzových talentov, a to tento. Takže podarilo sa nám ešte upgradenúť trošku. A teraz už naozaj nevieme nič iné urobiť. Iba sa postupne vyevakuovať naspäť ku kráľovnej. Tak, pani jazera, pardon. A dokončiť kapitolu, lebo už nám naozaj nič iné nezostáva. Maximálne možno ešte stretneme pár požieračiek. No, potrebovali by sme momentálne 8000 bodov na postup, čo je nereálne. Jedna požieračka je za 200 bodov. Takže nejakých 40 by sme ich museli zlikvidovať. Adam ten v podstate už o ničom nekomunikuje. Je to v tejto kapitole s možnosťami grindovať veľmi slabé. Keď sa vyčerpajú baziliškovia, tak ste vlastne skončili. Aha, to je ten duch. Som pozeral, že čo to má byť. A to je ten duch tam. Ten karbaník. Alebo skôr kockovník.
Inak predtým, ako idete za pani jazera, posledný krát, je taká posledná možnosť proste ísť do krčmy a vybaviť si tam veci, ako napríklad zobrať si od krčmára uložené veci a podobne, lebo bude ešte samozrejme možnosť pohrabať sa vo svojich veciach, ale už nie cez krčmára. V 5. kapitole je možnosť dostať sa k svojim veciam veľmi limitovaná. Že vidíte, že krčmárka zametá a aha, krčmár je tu, dobre. On spinuška. Čím ti môžu posloužiť? Ešte niečo. Áno? Že hlavne alkoholy si treba zobrať. Uny, hlavne také, čo máte po 3. Silné alkoholy, v ktorých sa dajú variť veci. Proste takéto veci, ktoré sú všeobecne využiteľné. Zase napríklad povedzme prstene a tak, tak tie sú predajné u Juliána. To by som asi aj využil. Aha. Šup za Juliánom. Hore. A možno spinka, ale ideme ho rušiť. Sviedí mne piesť. Geralt. Takže teraz môžeme trošku popendulovať medzi krčmošom a Juliánom. Čím ti môžu posloužiť? Poďte, dá sa povedať, že máme toľko peňazí, že nie sme odkázaní na tieto troje. No, niektoré z nich sú naozaj weird. Keby to ešte bola servírka, tak tej by som vedel predať tie vyvernie mesa, no ale zjavne tu nie je. Žiadna výzva? Geralte? Údajne nejaké rubíny sa ešte môžu zísť. Nejaký šál, tak keď to tak padlo v tých rečičkách okolo, tak spravíme. Ale inak redukovať inventár môže byť iba dobre. Opravdu povedať, neviem, že či tam ešte niečo má, alebo nie. Čím ti môžu posloužiť? Ešte niečo. Áno?
No, myslím, že to sme v podstate fakt skončili. Ešte teda tá ďalšia runa. A... Hej, myslím, že to je všetko, čo tu stojí za reč. Fajn. No, a... ...by som mohol hodiť spáka do rána. Čím posloužím? Máš voľný pokoj? Jistě, pro tebe za 5 orénů. Dá sa svietiť. Behvírka, kde si? Behvírke sa dajú predať tie vajcia, meso a tak. Môžu ti nejak pomoci? Takže... Myslím, že dostatočne stačí. Halucinogénny destilát. Môžeme. Podstatou rozhodovania je, že či to máme do čoho stešnúť. Dobre, myslím, že s týmto môžeme byť úplne spokojní. A môžeme vyraziť... Môžeme vyraziť za pani Jazera, ktorá ešte pre nás niečo má. No, obyvatelia netušia, že za chvíľu bude zle nedobre. Tak ich necháme v tom. Tá malá tam stále poskakuje ako taký capko. Možno by ešte stálo za to ísť hodiť reč s Dagonovým kňazom hentam do toho chrámu. Môžeme to skúsiť, keď sa vrátime.
No, môžeme ešte skúsiť, či náhodou sa niečo nenaspawnovalo, ale silne pochybujem. Lebo skúšal som všeličo aj s rôzne dlhými meditáciami a vyčkávaním, ale ako celina, tak aj nejaké významné respawny, ktoré by dali nejakých pár tisíc skúseností, naproste nekonali. Ale môžem to obehnúť, za to nič nedám. Ale 8000 treba, hej, takže... Bazilišok žiadny. A ešte na druhú stranu ostrova. Pani jazera asi nebude veľmi potešená. Toto zase na druhej strane, a je tam nejaká viverna. Až dve. Už logiku trochu má. Vlastne tým, že som Dagona porazil, tak nejaký, nazvime to, záporný vplyv v oblasti by mal trošku poklesnúť. A ako som hovoril, že keď sa stále respawnujú minority, no taký ako malí nepriatelia. Trochu rýchlejšie ako by zodpovedalo ich normálnemu rozmnožovaniu, tak to je proste divné. Bez ohľadu na to, že by sa mi to páčilo z hľadiska grindovania. No, v každom prípade mám asi o 10 úrovní menej, ako by som mohol, keby. Za pani jazera. Ale predtým, ako s ňou prehovorím, sa celkom oplatí jedna vec. Dať si starý strieborný meč do slotu. Toto nejde? Aha. To mám smolu. Príde môj. Počul som to ako hint, že keď chcem mať dva strieborné meče, po tom, čo sa stane, tak ho mám uložiť. Áno. Proč král rybář? A Šines říkala, že jsi chytrý. Ale v tvém hlase cítím tón tak typický pro všechny samce, kterým se zdá, že když se s někým vyspí, mohou se k té osobě chovat jako ke svému majetku. Slečna je feministka. Jen si myslí, že jen ty jediný si byl ten nejlepší a největší. Paní. Ach, to nic. Všichni chlapi jsou stejní. Omlouvám se. Nechtěl jsem tě urazit. Asi už půjdu. Neurážej se, zaklínači. Jsi dost starý na to, aby tě takové věci museli trápit. Ne každý je v posteli králem. Dobryč. No dobře. Nemusí být hned tak zle. Jen jsem žertovala. Teď jsme si kvit. Dobré. Zabil jsem Dagona. Děkuji ti, Geralte. Jako výraz vděčnosti ti vrátím kousek tvé vlastní paměti. Zavři oči a poddej se mé moci. A já na chvíli rozptýlím mlhy halící tvou paměť
a umožním ti vzpomenout si na některé z tvých dřívějších schopností. Děkuji ti, paní. Asi jsem si opravdu na něco vzpomněl. Využij můj dar moudře. Vypadá to, že je mě potřeba v Bahnicích, paní. Pravda. Právě proto tě osud zavál sem. Nadešel čas, abychom si promluvili o jisté věci. Jistě. Jsem bohyně a ty s mečem osudu, zaklínači. Smrt ti kráčí v patách už mnoho let. Možná. Mám pro tebe dar. Dar bohyně, který ti umožní dostát svému osudu. Dar paní jezera. Jaký je to dar? Poklekni, bílý vlku, Geralte z Rivie. Prošel si dlouhou cestou plnou nebezpečenství. Dokázal si nejen svou odvahu, ale i milosrdenství. Z božské moci tě tímto pasuji na rytíři. Čel nepřátelům beze strachu. Nelži, ani pokud by to mělo znamenat smrt. Ochraňuj bezmocné. Taková je tvá přísaha. A tady, abys nezapomněl. Povstaň, rytíři. Osud ti nedá spočinout. Čeká tě dlouhá cesta. Vidím smrt a krev. Vidím mrazivý chaos. Na znamení mé přízně přijmi tento meč. Patřil velkému hrdinovi a celé ty věky zde čekal na tvůj příchod. Má paní. Zaklínači, již nemluv. Nezáleží na tom, zda věříš v osud. S ostřím, které přijímáš v dlaních, svůj úkol dokončíš. Děkuji, má paní. Jdi, bílý vlku, a učiň to, co je nutné. Nechť se tvůj osud naplní. Takže toto sa rozhodne uplatilo. Po ceste si samozrejme ešte meditnem. Šerky žiadne, hej, výborné. Žiadne. Takže, sme jasní viac menej. Tá čajka popred objektív bola perfektná. Tu bolo viac takých momentov. Takže tu pri ohnisku si trošku zameditujeme. Okrem meča, ktorý je fakt výborný, som získal za to, že som urobil práve pre pani Jazera ten quest aj strieborný talent navyše a to sa fakt oplatilo. Takže treba porozmýšľať, ako rozdeliť talenty. Samozrejme, čo sa týka tých bronzákov, tam nie je veľa možností. Povedzme. A teraz máme 3 strieborné, 1 zlatý. Ja by som tak povedal, že buď dať zlatý niekde do primárnych vlastností. Alebo potom do nejakého skupinového. To by nemuselo byť také zlé. Pekný boost odolnosti.
No, môžeme to zatiaľ takto. No a... Na kompletku... Teraz sa zíde ocelový skupiňák. Išok už máme. Tie rýchle štýly, to je treba tak najmenej, tak už snáď len do... silných by sme to poukladali. Dobre, tu sa už nič moc nedá, ale môžeme... Povedzme sem. Zatiaľ takto. Lebo šermovať teda budeme, rozhodne. A môžeme si pozrieť denník, ako na tom sme. Takže dokopy nič zvláštne. Môžeme pristúpiť k meditácii. A k návratu do Vizimy, ani nie do Vizimy, ako teda návratu do bahnice. Takže nič sa nerespawnovalo a hen tam je postavička. A tá postavička je Berengar. Berengare, řekl jsem šéfovi Salamandry, kde najde Kermoren a pomohl mu s výzkumem. Když mě zajali, zrovna jsem na předměstí lovil bestii. Utekl jsem a pak jsme se s Kokstýnem snažili dostat do věže v bažinách. Bohužel mě ale našli znova a podruhé už nebyli tak milí. Abych si zachránil kůži, souhlasil jsem, že pro ně najdu Alvina. Proč mi to říkáš? Chtěl jsem ti to říct do očí a vidět ten tvůj slavný ledový pohled. No. V principe jsou tu dvě možnosti. Ta druhá... na série a budete sa biť. Tá prvá je mať ho v paži a 2000 bodov navyše. Ja ťa nechci soudiť. To znamená, že mne nezavrhuješ? Ako je možné mať ho v paži. Do istej miery sa snažil z toho dostať. Nesouhlasím s tým, co si udelal. Ale chápu to. To znamená, že... Dělej si, co chceš. Nejsem tvoje chůba. Vem si tohle. Ještě se sejdeme, bílý vlku. No. To už jsem vyrobil a zjedol. Neviem, či je vôbec ešte niečo nové, ale áno. Dobre. Ešte Berengarov dopis. Fajn. Berengar asi urobil nejakú countermeasure. Uvidíme, že čo presne. Ako mi to updatelo úlohy.
zaujímavé. No jo. Takže ideme domov. No domov. A mech. Ešte si môžeme pozrieť náš nový meč. Dobrý, veľmi dobrý. Len škoda, že momentálne nemáme kováča, ktorý by ho upgradol. Myslíte si, že máte, čo? No tak nemáte, ako uvidíte o chvíľu. Geralte z Rivie, o tvé smrti jsem hodně slyšela. Odpusť, ale nepamatuji si tvé jméno. Bílá Rajla, co tady děláš, zaklínači? Zabijím potvory, nic nezvyklého. Neviděl jsi náhodou v okolí jednotku elfů? Ne. Dávej si pozor, co řekneš, zaklínači. Nejsi nedotknutelný, jestli se dozvím, že spolupracuješ s veverkami. Vyhrožuješ mi. Ne. Jenom se tě snažím uchránit před velkou chybou. Chybou, jejíž následky bys nemusel zvládnout. Ty si také dávej pozor, abys neudělala chybu. Nejsem nějaký zasraný elf chcípající hlady. Dokážu se bránit. Bez pochyby. Vizima hoří. Nelidé vyšli do ulic a udělali z ní válečnou zónu. Ti ubozí vyhladovělí elfové vraždí lidi po tuctech. Mou povinností je zastavit zbytky komanda vedeného Toruviel Epshiel. Nezastavíš mě! Skrývají se ve vesnici. Mají rukojmí. Brzy zaútočíme. Ztráty budou pravděpodobně vysoké. S ohledem na tvé přátele jsou to divná slova. Přátelíš se s vrahem Jevinem. Vím, že jsi měl prsty v přepadení banky. Od té doby věř či ne, kvalita výzbroje veverek značně vzrostla. Nic to ale nemění na faktu, že vidláci komandu poskytli přístřeší a jídlo. Jsou vinni s radou. Nedovolím ti zmasakrovat vesničany. Na to nemáš, ale dám ti šanci. Zkus se domluvit s tou elfí děvkou. Pokud složíš zbraně, zaručím jim spravedlivý soud. Jim i vesničanům. Neútoč, dokud se nevrátím. Máš mé slovo. O. Povedal by som, že až také easy to nebude. Inak po tom, čo ste videli, tak je jasné, že ani Skojatel nie sú úplne neviniatka a taký Devin je celkom slušne vypatlaný. Napríklad taká Toruviel mi vypatlaná nepríde, takže zase je to rôzne, ale úplne ich chápem, čo sa týka ich položení, jediná možnosť. Ale hlavne to vyzerá, že niekto ich donútil bojovať za každú cenu. A pokiaľ by to bol Order of the Flame, ani by som sa nečudoval. Tak. Nemá už význam ísť do krčmy, nikto tam nie je zamknuté. Všetci sú v dedine. Geralte! No. Marigolde. Elfové z komandatoru Viel pochytali ve vsi rukojmí. Co budeme dělat? Mluvil jsem s Rajlou. Vede řádové rytíře. Geralte, mezi těmi rukojmími je Alvin. Musíme ho zachránit. Já vím. Pokusím se vyjednávat. Dobře, já se zatím porozhlédnu za starostovic domem. Až budeš připravený, přijď mi říct, co mám dělat. Dobře. Promluvím si s Bílou Rajlou. A Toruviel, ale mám takový dojem, že to nebude jednoduché.
ty už si nějak poradíš. Naschledanou. No. Inak áno, nemiešať sa do toho, teda zostať neutrálny, to je najlákavejšia možnosť. Geralt z Rivie. Toruviel o tobě mluvila. Mluv, o co jde? Přivádím posily, které Yevin posílá na pomoc Toruviel. Jak vidíš, Vivaldiho zlato konečně poslouží spravedlivé věci. Komando, co si zbraně nakoupilo zakradené zlato, pokud si přišel s vizimi, pak si sem přivedl bílou Railu. Na tom nezáleží. Toruviel nemůže utíkat věčně. Dřív nebo později by je dostali. Měla by porazit své pronásledovatele a pak se vrátit a pomoci Yevinovi. Nedáváš Toruviel na výběr a teď po mně chceš, abych porušil neutralitu a pozabíjel rytíře. Toruviel je živoucím symbolem našeho boje. Nemá právo otočit se a utéct. Už si pro nás tolik udělal, tak s ní ještě zůstaň. Pomoz pronásledovaným proti těm, kteří jsou zaslepeni nenávistí. Proč bych to dělal? Pro trochu Vivaldiho zlata. Chceme posloužit spravedlivé věci a zabránit masakru jako v Podhradí. A taky chceme zachránit Alvina před těmi krvežíznivci z řádu. No ano. Do jisté míry má chalán pravdu. Mám hlad, že bych zežrál aj... Aha. Proč tady vlastně hníjeme? Tahle nečinnost mě ubíjí. Já... Ano? Jsi v pořádku? Ne. Cítím se nějak divně. Já slyším, co si myslí. Je to strašné, Geralte. Máš ještě ten amulet? Jo, nosím ho pořád. Nechci je poslouchat. Geralte, proč to ti elfové dělají? Bojují za svobodu, za ideál. Lidi je zahnali do kouta a oni teď nevidí jiné východisko. Budu si to pamatovat. Geralte, brzo se stane něco hrozného, cítím to. Musím si promluvit s Toruviel. Zůstaň tady. Tak jsme se vrátili. Mám hlad, že bych zežrál aj... A našou ďalšou diskusnou partnerkou by mala byť Toruviel, ktorá je kto vie kde. Proč tady vlastně hníjeme? Kdy už to skončí? No kde je? Geralte, co tě sem přivádí? Jdu zabránit krveprolití. Nebude žádné krveprolití, pokud nás nechají odejít. Mohla spustit aspoň děti. Ne, nemohla. Tam na břehu stojí bílá Raila. Pár mrtvých vesničanů na ní neudělá dojem. Jenom přítomnost dětí ji zastavila. Můžeš pustit aspoň Alvina? Ne,
Ano? Toruviel, chci vám pomoct, ale musíte pustit rukojmí. Vím, že jsi přítel. Nedávno se k nám přidali Skojatel s Vizimi, mluvili o tobě. Vím, že jsi pomohl Jevinovi v bance. Havkárn zase dodávají zbraně, věří, že jim Jevin zaplatí. Jsem rád, ale... Pomoz nám utéct. Nechceme už bojovat. Zkusíme se pod pláštěm na noci dostat pryč. S trochou štěstí nikomu nespadne z hlavy ani vlásek. To je fér ponuka jinak. A řekni Marigoldovi, že jestli se bude dál schovávat za tím domem, mohl by ho někdo odstřelit. No. Neutralita je pekná věc, ale toto je celkom fér. Nechce bojovat a plánuje zmiznout. Já bych som bol za. Lebo vydať ich rádu, že akože súd, tak to by pre nich vlastne neskončilo dobre. Jde to od 10 to 5. Uvízli jsme mezi kladivem a kovadlinou. Z jedné strany Skojatel, z druhé řád a uprostřed toho všeho my s Alvinem. Sejfy navržené gnomskými inženýry. Ochranná kouzla. Bitvami zocelení veteráni. 500 let zkušeností. Vaše peníze tak budou v bezpečí, v absolutním bezpečí. Nevěř reklamně. Síly jsou vyrovnané. Povídačky o ukradeném bohatství z banky přilákaly dodavatele potravin a zbraní. Bohatství, které lidi předtím ukradli Vivaldimu. Skojatel to nepřiznají, ale boj za svobodu je snazší s plným břichem a ve slušné zbroji. Prostě jsem vyrovnal šance. Co teď, Geralte? Utéct si nemůžeme, protože pak bychom si znepřátelili jak řád planoucí růže, tak i neliti. O to strach nemám. Radši bych zachránil Alvina, ale jestli odejdu, může to znamenat masakr. A musím myslet i na přátele. Zaklínači, tohle je velmi důležité rozhodnutí. Každý tvůj čin bude mít své následky. Takže co uděláme? Sebereme Alvina a utečeme? No, poruším neutralitu. Ne, pomůžu elfům. Co mám dělat? Musíme se vrátit do Vizimy. Najdi krále rybáře a popros ho, aby se připravil. Uvidíme se na břehu. Chci odvést Alvina. Nedopustím, aby se mu stalo něco zlého. Ten malý tě miluje jako svého otce. Nezabijíme děti. Vezmi si ho. No. Je to past. Útočí. A jsme tam, kde jsme nechceli být. Oj. Takže. Už se nemůžu dočkat. Chceme si to vybavit tu na s Marigoldom. Radšej si to rovno uložíme.
i tej príležitosti trošku premažeme. Tak. No a... Ako som sa rozhodol, že pôjdem s elfami, ono to dosť uľahčí boje vo vizime, lebo proti neutrálnemu by išli obe strany. Tak aj zostane, no. Geralte? Jde to od 10 k 5. Uvízli jsme mezi kladivem a kovadlinou. Z jedné strany skojatel, z druhé řád a uprostřed toho všeho my s Alvinem. Sejfy navržené gnomskými inženýry. Ochranná kouzla. Bitvami zocelení veteráni. 500 let zkušeností. Vaše peníze tak budou v bezpečí, v absolutním bezpečí. Nevěř reklamně. Síly jsou vyrovnané. Povídačky o ukradeném bohatství z banky přilákaly dodavatele potravin a zbraní. Bohatství, které lidi předtím ukradli Vivaldimu. Skojatel to nepřiznají, ale boj za svobodu je s naší splným břichem a ve slušné zbroji. O, jinak to nejde, no. Teda jde, ale... Co teď, Geralte? Utéci nemůžeme, protože pak bychom si znepřátelili jak řád planoucí růže, tak i nelidi. O to strach nemám. Radši bych zachránil Alvina, ale jestli odejdu, může to znamenat masakr. A musím myslet i na přátele. Zaklínači, tohle je velmi důležité rozhodnutí. Každý tvůj čin bude mít své následky. Takže co uděláme? Sebereme Alvina a utečeme? Milej zlaté, a tá tvoja lutna není náhodou tiež od toho viel? Ne, pomôžu elfům. Co mám dělat? Musíme se vrátit do Vizimy. Najdi krále rybáře a popros ho, aby se připravil. Uvidíme se na břehu. Tak. Chci odvést Alvina. Nedopustím, aby se mu stalo něco zlého. Ten malý tě miluje jako svého otce. Nezabijíme děti. Vezmi si ho. Co tam bylo v tom branění? Je to past! Útočí! Alvine, ne! Tomu hovorím smola. Přivádím posily, které Yevin posílá na pomoc Toruviel. Jak vidíš, Vivaldiho zlato konečně poslouží spravedlivé věci.
to fajn. Toto vyzerá, že bude celkom... v pohode. Inak, že vraj ten loot za moc nestojí, ale na druhej strane majú pri sebe celkom chrumkavé sumičky, takže... to za moc nestojí. Možno by som ešte mohol kecnúť z toho rubiel, ak ju nájdem. Proč tady vlastne hnijeme? Mám hlad, že bych zežral aj... nejako jej není. Takže dá sa povedať, že sme to skončili. To vždy miniem tú bránu. Takže Alvin je preč. My sme si vybrali trochu blbú stranu možno. Čaká Marigold. Ale povedali sme si, že by sme ešte skúsili toho kňaza ryboľudí pozrieť. A odhodlaná dívka, však pred chvíľou bola zajatá. Sice je pravda, že... Náhodou vím všechno, však se zeptej. A tak nemá nič nové. Dávej si pozor. No dobre. Toto asi... ničomu novému nepovedie. Už keď sme tu, tak... Ryboľuč tu nie je, tak to je trošku problém. Ja som dúfal, že tu bude. No a možno ste si všimli, možno nie, ono tomu útoku nevelila Biela Rajla, ale nejaký týpek v brnení. A tu je otázka, že čo sa vlastne stalo, lebo... Aha, tu je Biela Rajla. A nevyzerá dvakrát spokojne. Sejvneme. Zaklínači,
Co se stalo? Zasraní fanatici. Ani trocha profesionalismu. Vzali mi velení. Když jsem odmítla zaútočit, jak jsme se dohodli, vytáhl můj adjutant dopis od samotného Siegfrieda. Měl ho celou dobu, věřil bys tomu? No a? Jak to šlo? Ach joj. Věčný oheň zahřívá duše rytířů, pokud nějaké měli. Jsi zrádce. Nemyslím, ale aspoň nejsem vrah, na rozdíl od tebe. To ukáže čas. Dějiny píší vítězové, zaklínači. Nuž. Jinak tu Rylu je naozaj jednoduché minúť. Ja som ju vlastne pri tom včerajšom prehrávaní, alebo dnešnom, no preťahlo sa to do rána, tiež objavil len náhodou. Čau, Marigold. Geralte? Mám dopis od Berengara. Je v něm pár důležitých zpráv. Jakých? Se Salamandrou jsme ještě neskončili. Hazar Javed, který zaútočil na Kaer Morhen, je někde ve Vizimě. Nezalekl se ni černokněžníka, ni pekelných zástupů, jež mu stály v cestě. Nefantazíruj, Marigolde. I kráčel on směle vstříc svému osudu. Tak pojďme. Geralte? Je to špatné. Moc špatné. Co se stalo? Alvin si otevřel portál a zmizel. Může být kdekoliv. Vraťme se do Vizimy. Třeba Triss na něco přijde. Tak tedy do Vizimy. Do Vizimy. No. A to je vlastně konec 4. kapitoly. Hamino. Hajdi, kamoša tu máš. Zaujímavé, však tých sme rozbili. No, uvidíme. Návrat do Vizimy nevyzerá dvakrát optimisticky. Cítíš to? Ten kouř. Něco tu hoří. Jakoby hořela celá vesnice. Alebo celé město. Koukni! To mě poser, Geralte. Nevěřím vlastním očím. Už jsi viděl tolik válek, Marigolde, že by si se mohl začít zvykat. Citlivá duše, jako jsem já, si na hrůzu a násilí nikdy úplně nezvykne. My mutanti naštěstí nejsme takové citlivky. Jako ohař na čerstvé stopě. Je na čase obhlédnout situaci ve staré Vizimě. Nejlepší to bude přímo přes Vizimu, ale pořád se tam válčí. Musíme se tam dostat. Konečně zjistím, kdo tahá za nitky Salamandry. Zaklínači. No a toto je tuším posledná šanca sa napakovať svojimi vecami.
A myslím, že to je tak všetko, čo sme schopní ako niesť, tak aj použiť. Vlastne ešte máme je to zaujímavé v každom prípade. Dobre, myslím, že viac s tým neurobíme. A v tomto bode náš prenos o 2 hodinách v jednom páde pre dnešok ukončíme. Majte sa dobre. Uvidíme sa niekedy na budúce.